Precvičujte. Učenie prináša ovocie vtedy, keď sa používa. Isté, že múdrosť môže byť vyhľadávaná kvôli nej samotnej. Je v nej dokonca skrytá istá krása. Ale, pravdu povediac, človek nikdy nevie, či je múdry alebo nie, pokiaľ nevidí výsledky svojej snahy múdrosť použiť. Akákoľvek činnosť, zručnosť či povolanie, či už je to kopanie priekop, právnictvo, inžinierstvo, varenie alebo čokoľvek iné, nech bolo študované akokoľvek dobre, sa nakoniec stretne s rozhodujúcim testom. Dokáže to človek robiť? A to si vyžaduje precvičovanie. Filmoví kaskadéri, ktorí netrénujú, sa zrania prví. A platí to aj na ženu v domácnosti. Bezpečnosť ďaleka nie je obľúbenou témou. A pretože sa zvyčajne spája s buď opatrný a pomalý, ľudia sa môžu cítiť obmedzovaní. Ale dá sa na to pozrieť aj inak. Ak je človek skutočne trénovaný, jeho obratnosť a šikovnosť sú také, že nemusí byť opatrný alebo chodiť pomaly. Bezpečné, rýchle pohyby sa dajú dosiahnuť len precvičovaním. Vaše zručnosti a šikovnosť musia držať krok s rýchlosťou doby, v ktorej žijeme. A to sa dosahuje precvičovaním. Človek môže trénovať svoje oči, telo, ruky či nohy, až do bodu, keď budú vďaka precvičovaniu vedieť, čo majú robiť. Vy už viac nemusíte premýšľať, aby ste zapli sporák alebo zaparkovali auto. Jednoducho to urobíte. Pri každej činnosti je mnohé z toho, čo považujeme za talent, v skutočnosti len prax. Bez toho, aby si človek urobil predstavu o každom pohybe, ktorý robí, keď chce niečo vykonať, a bez jeho následného opakovania až do bodu, keď ho vie robiť rýchlo a presne, aj bez rozmýšľania, bude mať sklon k nehodám. Štatistiky ukazujú, že najmenej precvičované veci prinášajú najviac nehôd. Rovnaký princíp platí pre remeslá a povolania, ktoré si vyžadujú predovšetkým používanie mysle. Je možné, že právnik, ktorý donekonečna necvičil postup v súdnej sieni, sa nenaučil byť duševne dosť pohotový na to, aby dostatočne rýchlo čelil novým zvratom v prípade a proces prehrá. Nevyškolený nový burzový maklér by mohol prísť o obrovský majetok v priebehu niekoľkých minút. Zelenáč v predaji, ktorý sa v ňom nevytrénoval, môže kvôli slabému predaju hladovať. Správnym riešením je precvičovať a precvičovať. Človek občas zistí, že to, čo sa naučil, nedokáže použiť. Chyba vtedy spočíva v nesprávnom štúdiu alebo v učiteľovi či v materiáli. Čítanie pokynov a snaha použiť ich sú niekedy dve úplne rozdielne veci. Z času na čas, keď človek precvičuje a nikam sa neposúva, musí knihu zahodiť a začať odpiky. Toto bol prípad v oblasti záznamu filmového zvuku. Keby sa ľudia držali vtedajších návodov pre zvukových majstrov, švitorenie vtákov by neznelo o nič lepšie ako zvuk hmlového rohu. To je aj dôvod, prečo v niektorých filmoch nerozumiete, čo herci hovoria. Aby dobrý zvukový majster odviedol svoju prácu, musel tieto veci vyriešiť sám.
Ale v tejto istej oblasti, vo filme, máme aj pravý opak. Zopár návodov o osvetlení scén vo filme. Keď ich človek dodrží presne, natočí prekrásnu scénu. Je poľutovaniahodné, najmä v našej rýchlej technickej spoločnosti, že nie všetky činnosti sú adekvátne spísané v zrozumiteľných návodoch. Toto by vás však nemalo zastaviť. Ak existujú dobré návody, ceňte si ich a dôkladne ich preštudujte. Ak neexistujú, tak si zhromaždite všetky informácie, ktoré sú k dispozícii, preštudujte ich a zvyšok vypracujte sami. Ale teória a údaje dozrievajú len vtedy, keď sa aplikujú a keď sa používajú v praxi. Človek je v ohrození, keď ľudia v jeho okolí neprecvičujú svoje zručnosti do bodu, kedy ich skutočne dokážu robiť. Medzi byť dosť dobrý a mať profesionálnu zručnosť a šikovnosť je obrovský rozdiel. Túto medzeru premosťuje precvičovanie. Privádzajte ľudí k tomu, aby sa pozerali, študovali, urobili si o veciach predstavu a potom ich robili. A keď ich spravia dobre, privedte ich k tomu, aby precvičovali a precvičovali a precvičovali, až danú vec budú vedieť robiť ako profesionáli. So zručnosťou, šikovnosťou a rýchlosťou sa spája nesmierne množstvo radosti. Tieto veci sa dajú bezpečne robiť len s precvičovaním. Snažiť sa žiť v rýchlom svete s pomalými ľuďmi nie je veľmi bezpečné. Po ceste ku šťastiu sa najlepšie kráča s kompetentnými spoločníkmi.